O skutočnom pochopení. Mať skutočné pochopenie znamená skutočná láska, duša, Boh, skutočný život, Budhov stav. Nemať pochopenie znamená hnev, strach, zlo, vedomie, Satan, peklo, utrpenie, bolesť. Aby sme skutočné pochopenie získali, musíme na sebe v tomto smere pracovať, získavať informácie ako zvonka, tak aj zvnútra, ktoré k nám prídu, ale len ak budeme pokorní a čestní. Potom sa nám situácie, na ktoré sme pozerali iba z jednej strany, ukážu aj z druhej strany, z čoho vzniká pochopenie, prečo situácia vznikla. Vidíme nielen následok, ale vidíme aj príčinu a uhol pohľadu na situáciu sa razom mení. Ak vidíme iba následok bez príčiny, tak padáme do nepochopenia, do krívd, nadávania, hrubosti, pomsty, odsudzovania, vnútornej bolesti a tak podobne. Sme vo vnútri naplnení zlom, žijeme zlo, žitý život rovná sa peklo na zemi. Trpíme. A bude sa to diať dovtedy, kým to nepochopíme. Takéto vnútorné naplnenie, ktoré ospravedlňujeme svojím právom a všeličím možným, nám potom môže spôsobovať rôzne psychické, zdravotné problémy. Kde potom môžeme pre svoje nepochopenie, za svoje nešťastie zvádzať vinu na celý svet a nakoniec aj na Boha, ako to len mohol dopustiť, a hlavne, za čo to mám, ja, taký dobrý človek. No všetko zlé je na niečo dobré a aj z tohoto začarovaného kruhu pekla vedie cesta von. Tieto situácie, do ktorých upadáme, sa dejú pre našu pýchu, tvrdohlavosť a pre mnoho ďalších ľudských nerestí. Aby túto pýchu, cez ktorú nevidíme skutočnú príčinu nášho nešťastia, v nás zlomili. Aby sme začali hľadať túto príčinu v sebe a nie vonku. Ak je naša pýcha zlomená, tak sa človeku začne ukazovať cesta von z tohoto nešťastia, pekla. Začnú sa mu ukazovať informácie, znalosti ako z toho von, tam, kde ich predtým pre svoju pýchu nevidel. Začne vidieť nie len následok, ale aj informácie k tomu, aby pochopil aj príčinu. Čím viac to človek bude chápať, tým viac sa bude prebúdzať do svojej skutočnej podstaty, na ktorú v tomto pekle zabudol. Bude sa prebúdzať do skutočnej lásky. Čím viacej bude na sebe pracovať, tým viacej sa bude upevňovať, prehlbovať v tomto mieste skutočnej lásky, slobody, blaženého súcitu, pochopenia pre tento svet. Budeme pracovať na budovaní vnútorného chrámu. Čím viacej uhlov pohľadu na situácie v tomto svete nadobudneme, tým viacej budeme upevnení v tomto vnútornom Božom chráme v nás a už nás nič z toho chrámu nevyvedie. Vybudujeme si vnútorný štít, ako hovorí Igor Michajlovič Danilov. Uvediem malý príklad, ktorý môžeme použiť na rôzne situácie vo svojom živote. Prídete na návštevu k svojim známym, ktorí sa presťahovali do druhého mesta. Zaparkujete si auto pred ich domom a v tom na vás začne kričať sused, ktorý môže mať okolo 60 rokov. Začne vás osočovať vulgarizmami. Vy sa aj s ním pustíte do hádky, ako si to voči vám môže dovoľovať, ale nepomôže vám to. Tak idete dovnútra, k svojim známym, plný krivdy a zlosti a situáciu im porozprávate. Celá tá situácia vo vás urobila čistú búrku a chaos krivdy, urazenosti, práva a všetkého možného. Cítite sa úplne urazený a dotknutý, z čoho ste naplnení nepríjemným vnútorným stavom. Ako vás vaši známi počúvajú, tak vám i hneď chcú situáciu vysvetliť a povedia vám, že ten sused je od narodenia mentálne postihnutý, že na to nevyzerá, ale že to má chudák odmala. Vy ak dostanete túto informáciu, tak sa vám vnútorne uľaví a hneď sa môže hnev, krivda a zloba zmeniť na pochopenie a súcit k tomuto človeku. Ak by sa situácia stala a vy by ste sa s ňou nepodelili so svojimi známymi, tak by ste tento stav nepochopenia mohli v sebe držať dlhú dobu, čo by potom malo ďalšie následky vo vašom živote. Ale s tým, že ste to nedržali v sebe a boli ste otvorení k svojim známym, tak ste si to nechali celé vysvetliť a vnútorné peklo sa zmenilo na pochopenie, súcit, lásku. Spoznali ste aj príčinu a nie len následok vašej situácie so susedom. Táto situácia, ktorá sa zdala byť na začiatku hrozná, vás nakoniec naučila vidieť, že sú aj príčiny situácií, ktoré si vôbec neuvedomujeme a súdime veci potom iba podľa následkov. Takže aj taký mentálne postihnutý človek,
ktorý nám vytvorí takúto situáciu, nás môže veľa naučiť, ak sme pozorní a otvorení. O to horšie už by to bolo, ak by ste si tú situáciu nedali vysvetliť, boli by ste plní pýchy a krivdy a cez to by ste vôbec nepočuli, čo vám vaši známi hovoria. Ešte by ste sa na nich mohli uraziť, že prečo vás na to neupozornili. A plný hnevu a krivdy ešte aj voči nim, by ste odišli domov. Tento príklad môžeme použiť na všetky situácie, ktoré sa nám v živote dejú. Nemali by sme sa pozerať na naše právo, čo si to voči mne dovolujú, ale zmeniť uhol pohľadu, otočiť prst zvonka dovnútra a pýtať sa. Čo ma chce táto situácia naučiť vidieť? Čo mám ešte pochopiť? Čo mi ešte uniká? A ak budeme pokorní, otvorení a poprosíme Boha o odpoveď, určite odpoveď nenechá dlho na seba čakať. Život sa potom mení z nepochopenia, pekla, zla, krivd, bolesti, ak nebudeme leniví, na pochopenie, školu života, života plného lásky, pravdy, súcitu, skutočnej slobody, Boha. Ukáže sa nám cesta von z tohoto pekla do raja. No kto tam príde a kto zostane v tomto pekle, už záleží na nás samotných. Ešte dodám, aby sa toto nepochopilo tak, že človek už teraz nebude riešiť nepríjemné situácie a bude strkať hlavu do piesku ako pštros a iba kričať, to je moja vina. Všetko je to len a len moja vina. To by bolo zle pochopené to, čo sa chcelo vyjadriť. Veci sa určite majú riešiť, ale je lepšie, ak poznáme obidve strany mince a nie len jednu. Lepšie riešenie urobíme vtedy, ak poznáme aj príčinu a nie len následok. A vtedy budeme veci riešiť nie z krivdy, môjho práva, ale z lásky, z duše, z pochopenia. Čo je veľký rozdiel. Ak chceme niečo vyriešiť vonku, najskôr to musíme vyriešiť, pochopiť vo svojom vnútri. No ak je to naopak, tak sa nám nič nepodarí. Ak vidíme v druhom zlo a v sebe ho nevidíme, a tomu druhému na to poukážeme, tak je to odsudzovanie. Ak vidíme v sebe zlo a chceme druhých na to upozorniť, aby si ho tiež uvedomili, tak je to akt z lásky, ak to nie je násilné, netlačíme naňho, ak to sám nechce. To sú dve rozdielné veci, ktoré si dosť často ľudia pletú a nevidia ich. Potom, ak sa snažíme hovoriť ľuďom pravdu, ukazovať prstom na druhých so zámerom, veď ja chcem iba dobre pre tento svet, ale bez vnútorného pochopenia, bez súcitu, to má potom opačný efekt pre tento svet. Takéto chovanie sa prejavuje najmä zosmiešňovaním, urážaním, ponižovaním a všeličím možným druhých ľudí, na ktorých chceme ukázať, že robia zlo vo svete. Pokiaľ nepochopíme príčinu ich chovania a budeme na nich poukazovať bez tohto pochopenia, robíme potom presne to isté ako oni. A svet sa nezmení, aj keď sme sa o to snažili. Lebo stále zasievame iba nepochopenie, výsmech, strach, hnev, urážanie a tak ďalej. A čo zasejeme, to aj zožneme. Prečo Igor Michajlovič Danilov hovorí na konci každej relácie: priatelia, poďme milovať jeden druhého? Čo nám tým chce povedať? Jeden druhého. A tam patrí každý človek na svete a aj ten najhorší. Zlo porazíme až vtedy, keď ho pochopíme, a to hlavne každý sám v sebe. Verím, že ešte je čas zmeniť svet a vybudovať tvorivú spoločnosť, ak začneme všetci pracovať na tom najväčšom projekte, aký tu kedy bol. Nezabúdajme na tento projekt. A to je náš vnútorný vesmír, zmeňme seba a zmeníme svet. Pochopme zlo v sebe a tým ho pochopíme aj tam vonku, a čím viacej ho v sebe pochopíme, tým skôr ho môžeme v sebe poraziť, čo sa odrazí aj tam vonku. Budeme konať aj vonku, ale z pochopenia, nie z nepochopenia. Pozrime sa do seba úprimne a čestne. Čím sme naplnení? Hnevom, strachom alebo láskou? Máme strach? Alebo sa hneváme na ľudí? Že niektorí nechcú podporiť tvorivú spoločnosť? Že ignorujú informácie, čo sa týka klimatických zmien, a aj iné informácie, ktoré sa snažíme šíriť? Chápeme ľudí, ktorí sa k týmto informáciám takto negatívne stavajú? Alebo ich nechápeme a šírime informácie z miesta nepochopenia? Tam nájdeme, ak budeme úprimní a čestní, aj odpoveď, ako ďalej a v čom treba ešte zabrať, aby sa svet otočil k lepšiemu.
Dávajme si pozor na to, keď zvýšime hlas, aby sme niekomu niečo povedali, predali nejakú informáciu a robíme to z nepochopenia, to znamená z vedomia. Z rozumu. Z práva, lebo to povedala autorita. Zo strachu, z krivdy a všeličoho možného. Takéto činy majú opačný efekt, ako keď niekto zvýši hlas z ducha, aby prehovoril ľuďom do duše. Rozdiel je v tom, že takýto človek má pre všetkých ľudí, ktorí ho nepočujú, pochopenie. Tieto dve veci sa dajú ľahko zmýliť, no ľudia cítia, kto a odkiaľ tak hovorí. Pozor na to. Neberte to prosím ako poučovanie. Len mi prišiel pohľad, pri ktorom som si veľa vecí v sebe uvedomil, tak sa chcelo oň len podeliť. Snáď tiež niekomu pomôže. Veľmi pekne ďakujem.